Slovenská knižnica pre nevidiacich Mateja Hrebendu v Levoči. Starobylá Levoča, bývalé hlavné mesto provincie Spišských miest, patrí medzi najvýznamnejšie mestské pamiatkové rezervácie Slovenska. Vďaka svojim vzácnym kultúrno-historickým pamiatkám bola dňa 27. júna 2009 zapísaná do zoznamu svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Mesto upútava nielen krásou svojich historických pamiatok, ale aj kvalitou a rozsahom starostlivosti o zrakovo postihnutých občanov. Do komplexného systému starostlivosti o nevidiacich a slabozrakých patrí aj Slovenská knižnica pre nevidiacich Mateja Hrebendu v Levoči. Zriadená bola poverníctvom školstva a osvety dňa 28. novembra 1946 pod názvom Slovenská slepecká tlač. Zriadenie knižnice sa stalo významným prelomovým medzníkom v integrácii a vzdelávaní slovenských zrakovo postihnutých jedincov, ktorí získali prístup k informáciám, k poznaniu, čo patrí medzi základné ľudské práva. Dominantný podiel na zrode tlačiarne mal učiteľ štátneho ústavu pre slepcov v Levoči Jozef Vrábel. Spolu s ním od 1. októbra 1948 pôsobil v tlačiarni Imrich Uhriňák. Zriadená bola v štátnom ústave pre slepcov v Levoči. Od 21. mája 1976 má Slovenská knižnica pre nevidiacich Mateja Hrebendu v Levoči sídlo v Účelovej, novozriadenej budove na Štúrovej ulici 36 v Levoči. Časť oddelenia knižnično-informačných služieb sídli v historickom mešťanskom dome na námestí majstra Pavla 32 v Levoči. Slovenská knižnica pre nevidiacich Mateja Hrebendu v Levoči je jediným a jedinečným celonárodným knižnično-informačným centrom pre zdravotne handicapovaných ľudí v Slovenskej republike i pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Pôsobí v oblasti šírenia informácií nevidiacim, slabozrakým a inak zdravotne postihnutým jedincom s cieľom zabezpečiť ich kultúrne potreby, záujem o vzdelávanie a uľahčiť im pracovné a spoločenské uplatnenie. Slovenská knižnica Mateja Hrebendu v Levoči, ďalej len knižnica, sa organizačne člení na oddelenie knižnično-informačných služieb, redakciu, oddelenie zvukových štúdií, oddelenie tlače a expedície, ekonomicko-hospodárske oddelenie, sekretariát. Oddelenie knižnično-informačných služieb. Úlohou oddelenia knižnično-informačných služieb je výber, spracovanie, sprístupnenie a uchovávanie knižničného fondu určeného nevidiacim, slabozrakým a inak zdravotne postihnutým. Využíva ho zhruba 1200 používateľov nielen v Slovenskej republike, ale aj v zahraničí, z toho viac ako 150 detí a mládeže do 15 rokov. Knižnica poskytuje absenčné výpožičné služby, zapožičanie kníh do domáceho prostredia. Máš takú dobrú knižku, našu slovenskú? Máme
Novú knihu od Heleny Boko. Prezenčné, sprístupnenie kníh len v priestoroch knižnice a zásielkové výpožičné služby. Pre imobilných levockých používateľov zabezpečuje oddelenie pravidelný donáškový servis. V priestoroch knižnice je pre používateľov zriadená čitáreň, vybavená počítačmi so špeciálnym programovým vybavením, Brajlovským riadkom, Brajlovskou tlačiarňou, špeciálnym prehrávačom Plextalk na zvukové knihy, sotvované v systéme Daisy a bezplatným pripojením na internet. Výpožičky a všetky ostatné knižnično-informačné služby zabezpečuje knižnica bezplatne. V súčasnosti knižničný fond obsahuje viac ako 36 tisíc knižničných jednotiek, čo predstavuje viac ako 5500 titulov zvukových kníh a vyše 2500 titulov v Brajlovom písme. Knižnica je používateľom sprístupnená denne v pracovných dňoch. Oddelenie knižnično-informačných služieb zabezpečuje akvizíciu dokumentov, to znamená doplňovanie knižničného fondu nákupom literatúry, darmi a povinnými výtlačkami. Edičná komisia je poradným orgánom riaditeľa knižnice a jej hlavnou úlohou je zabezpečovať výber literatúry, pripravovať edičné plány na výrobu dokumentov v špeciálnych formách. Zvukové, brajlovské, pintové, online. Po zasadnutí edičnej komisie sa vybraté knihy bibliograficky spracúvajú v knižnično-informačnom systéme a následne postupujú do výroby na spracovanie do zvukovej podoby a brajlovho písma. O nových knihách v knižničnom fonde dostávajú používatelia informácie prostredníctvom knižných noviniek v periodikách, vydávaných knižnicou na webovej stránke knižnice a formou katalógov kníh. Oddelenie knižnično-informačných služieb metodicky usmerňuje 31 oddelení pre zdravotne postihnutých vo verejných knižniciach na území celého Slovenska. Formou putovných súborov im poskytuje zvukové dokumenty, pričom jeden súbor predstavuje 10 titulov. V roku 2006 bola používateľom sprístupnená digitálna knižnica. Umožňuje používateľom počúvať zvukové knihy a časopisy z webovej stránky knižnice. Zvukové súbory sú chránené proti neoprávnenému prístupu. Spustíme si Harry Pottera 7. Tu sú jednotlivé kapitoly a môžeme si pustiť prvú kapitolu. Prvá kapitola. Temný pán nasleduje. Digitálna knižnica obsahuje viac ako 2200 zvukových kníh a časopisov. Jej služby využíva približne 250 používateľov ročne. Okrem zvukových kníh nájdu čitatelia na stránke knižnice www.skn.sk aj archív článkov časopisov vydávaných Slovenskou knižnicou pre nevidiacich Matia Hrebendu s fulltextovým vyhľadávaním. Digitálne služby doplňa e-mailový balíček. Predplatiteľom tejto služby sa zasielajú časopisy e-mailom alebo na CD nosičoch.
Knižnica plánuje sprístupniť pre používateľov aj zvukové knihy, nahraté syntetickou rečou. Oddelenie rozvíja kolektívne formy práce. Organizuje kultúrno-spoločenské a vzdelávacie podujatia pre dospelých, deti a mládež, predovšetkým besedy so spisovateľmi a inými zaujímavými osobnosťami, autorské čítania, čitateľské súťaže, prezentácie literárnych diel, semináre, hodiny informatívnej výchovy, exkurzie pre širokú verejnosť a podobne. Dovolte, aby som vás všetkých, ktorí ste prišli na besedu so mnou, srdečne pozdravila a popriala vám krásny deň. V roku 2010 knižnica sprístupnila izbu Mateja Hrebendu, slepého šíriteľa knižnej kultúry na Slovensku. Expozícia je situovaná v budove knižnice na námestí Majstra Pavla 32. Matej Hrebenda, zberateľ starých kníh a ľudových piesní, chodil po mestách a dedinách s remenou krošňou na chrbte, plnou slovenských i českých kníh a kalendárov. Na svojej púti ich rozdával prostému ľudu, ktorému takto prinášal svetlo poznania. Zachraňoval pred skazou staré knihy, posielal ich do škôl, spolkom, inštitúciám, alebo ich donášal potrebným vzdelancom. Izba Mateja Hrebendu je sprístupnená používateľom knižnice a širokej verejnosti denne v rámci pracovného týždňa. Využíva sa ako čitáreň, na študijné účely, stretnutia literárneho klubu a podobne. Redakcia. Poslaním redakcie je poskytovať aktuálne a hodnoverné informácie nevidiacím, slabozrakým a inak zdravotne postihnutým občanom prostredníctvom 18 časopisov, ktoré vychádzajú v Braillovom písme, vo zvuku na CD nosičoch, vo zväčšenej čiernotlači a v elektronickej podobe s rôznou periodicitou. V širokej ponuke periodík si nájdu to svoje ženy, mladí i tí skôr narodení, milovníci vedy, kultúry, športu, hudby. Zvukové časopisy sú pravidelne obohacované seriálmi, autorskými reportážami i rozhovormi. Keby ste boli takí dobrí mi povedať, čo sa vám páči a čo sa vám nepáči v tejto škole, napríklad ty. A tak mne sa tu napáči najviac od pani riaditeľky, že nám vybavuje všelijakých sponzorov a že aj tí sponzori prispievajú na túto školu, aby sa konali všelijaké aktivity a akcie, aby sme mohli ísť na dáky výlety. Povedz mi, čo sa ti nepáči. Je aj také niečo? Áno. Je, keď napríklad nám takedy dajú toľko veľa domácich, že... Ako domácich úloh, myslíš? Áno. A čo by si robil, keby si nemal domáce úlohy? Nudil by si sa? Nie. Môžeš mi ty povedať, čo sa ti tu v škole páči alebo nepáči? Sú tu učitelia, ktorí sa vedia porozumieť s nami ako so žiakmi. Potom... Redakčný kolektív naplňa obsah periodík vlastnými príspevkami a ďalším zdrojom informácií sú internet a tlač. Obsahovo prispievajú aj zdravotne postihnutí dopisovatelia a externí spolupracovníci. Najstarším časopisom je Nový život. Jeho prvé číslo vyšlo v septembri 1949. V roku 2011 vznikol literárny klub, v ktorom začínajúci i pokročili nevidiaci a slabozrakí autori poézie a prózy navzájom konfrontujú svoju literárnu tvorbu. S tým súvisí aj príloha Literárna dielňa, ktorá vychádza v časopise Kultúrno-literárny výber. Trápia ich iné veci, reflektujú na iné veci, ale ak je to dobre urobené, tak je to jedno, či to robí muž alebo žena. Ja si myslím. Aj keď jasné, že tie špecifika sú. Podarilo sa mu na ne nadviazať v učiteľskom seminári v mestečku Plauen.
Prirodzene pedagógovia boli dôkladne informovaní o príčine, pre ktorú Karol nastúpil do ich ústav. Redakcia každé dva roky participuje na celoštátnej literárnej prehliadke Dni Mateja Hrebendu. Okrem časopisov, redakcia každoročne pripravuje aj kalendáre. Či už stolový, kombinovaný brajlovým písmom i čiernotlačou, alebo veľký brajlovský, jednolistový a cirkevný kalendár. Tradične pripravuje aj reliefne obrázky a pohľadnice s motívom Vianoc a Veľkej noci. Už niekoľko rokov sa zvyšuje záujem o periodiká určené vidiacej verejnosti. Redakcia prišla s ponukou spoločenského časopisu Život po prvýkrát v roku 2002. Odvtedy k ním pribudli tituly Zdravie, Slovenka a v roku 2012 Diabetik. Knižnica vydáva od roku 2010 všetky časopisy na CD nosičoch. Od roku 2003 redakcia organizuje každé dva roky celoslovenské výstavy. Prvá výstava niesla názov Čo dokážu naše ruky, kde sa počas troch ročníkov prezentovala stovka nevidiacich a slabozrakých autorov z celého Slovenska. V decembri 2009 sa zameranie výstavy zmenilo a zrakovo handicapovaní sa predstavili so svojimi rôznorodými zbierkami. Zvončeky, servítky, hracie skrinky a podobne. O ďalšie dva roky vystavovali nazbierané miniatúry. Súčasťou práce štvorčlenného kolektívu redakcie je aj archivácia a uchovávanie tlačených dokumentov, obsahujúcich akúkoľvek zmienku o činnosti knižnice a slepeckého hnutia na Slovensku. Oddelenie zvukových štúdií. S nahrávaním zvukových kníh sa začalo v roku 1962. Odvtedy technológia nahrávania prešla intenzívnym vývojom. Od magnetofónových pásov, cez magnetofónové kazety, až po kompaktné disky. V súčasnosti sú zvukové knihy a časopisy nahrávané v dvoch zvukových štúdiách, ktoré sú vybavené modernou digitálnou nahrávacou technikou. Slovenská knižnica pre nevidiacich Mateja Hrebendu v Levoči. Renáta sa začína nejako podozrivo obšmietať okolo Benovej lavice. U kradonky na ňu pozerám. Vyráža mi tým svojím štýlom obliekania dých. Holý pupok, odhalený dekolt, pretrča sa a pohadzuje vlasmi. Dobre, ďakujem pekne, máme to. Ročná produkcia štúdií je v priemere 120 až 150 titulov zvukových kníh v rozsahu 1200 až 1500 hodín čistej nahrávky a v súčasnosti 15 titulov zvukových časopisov s rôznou periodicitou. Prácu načítavateľov externe vykonávajú herci slovenských divadiel, hlásatelia, ale aj amatéri, ktorí majú potrebné hlasové schopnosti. Po načítaní čiernotlačového textu a vyhotovení jeho záznamu je nahrávka spracovaná do výsledného produktu, ktorým je originál zvukovej knihy na CD nosiči. Následne sa z neho vyhotovujú kópie, ktoré sú po zaevidovaní v knižnično-informačnom systéme zaradené do knižničného fondu. Originály zvukových kníh a časopisov sú archivované na CD v audioformáte. Zdravotne postihnutým sú poskytované nahrávky zvukových kníh a časopisov na CD nosičoch v MP3, respektíve audioformáte. Niektoré tituly, hlavne z oblasti odbornej literatúry, sú spracovávané vo formáte DAISY.
v peknom Liptove na pravo Slovenská Ľubča. Maginhrad. Originály všetkých doteraz vyhotovených kníh a časopisov na rôznych druhoch nosičov sú uložené v archíve originálov zvukových dokumentov. Nahrávky skôr vyhotovené na magnetofónových pásoch a kazetách sú postupne digitálne spracovávané. Digitalizácia starých zvukových záznamov sa uskutočňuje na pracovisku archivácie zvukových dokumentov. Expedícia zvukových časopisov sa zasiela predplatiteľom celoročne. Oddelenie tlače a expedície. Oddelenie tlače a expedície zabezpečuje sadzbu, korektúru, tlač, knihárske spracovanie a expedíciu všetkých dokumentov v Braillovom písme. Časopisy, beletria, hudobniny, popisy k reliefným obrázkom, kalendáre a rôzne texty podľa požiadaviek redakcie, edičnej komisie, harmonogramu zadávania časopisov aj samotných používateľov. Okrem časopisov v Braillovom písme sa vyrába aj časopis so zväčšeným typom čierno-tlačového písma. Práca na úseku sadzby spočíva v úzkej spolupráci s korektúrou. Každé to písmenko je dôležité a keď je tam nejaký preklep, tak sa k tomu vrátiť a opraviť. To dané